Čakal, že toto je Minecraft, bol tam byť čas 17. A dneska prichádzam Minecraft, bo to je už čas 17, áno. A stalo sa som minulé časti tejto úžasnej, takéto starej, rozpadnutej, úžasnej, krásnej dedinke. No a toto by to hačujem toto a teraz mi to ukazuje, že mám niekade sem. Takže tam mi to hore ukazuje, akože ja tam mám akože budem vyviesť a kúknúť, čo tam je. A potom mi toto tak ukazuje, takže začne budem mať toto, faklo, zem, takto, tak, dobre. Ježiši, čo mám s skinom? Bože, niečo sa mi stalo s skinom, ale nevadí. Nebudem ho teraz meniť, že cez Svitevo môže byť aj takýto krásny, potom no môže byť aj styl. Ja mám som pavučinu a tuto prečo neviem, prečo je tu postel a počkaj, toto je, jaj, tuto sú dvere a tu je tento dedinčan. No, ježiš, ja už som sa vyspal za som toho posledného dedinčana, takže okej, no zombíka dedinčana a vy ste si myslí, že som zlý a zabijam mať dedinčanov, potom sú to momenty, ježiš, a čo ťa viem, ťa? A ono by to ukazuje tam ísť, ty poďo, a čo tam mám robiť? Počkajte, čo tam máme robiť zatiaľ? Tak tu, idem, tak. Počkajte, ono by to, kam by to zmyslo? Ono by to niekam zmyslo, počkajte ešte raz. Kam to je? Sem? Ono by to padlo sem? Ty Peťo, počkajte, ono to by to ukazuje i sem a to je zombík. Ježiškové mávie. Upuchol ma. Ježiši, to je zombíček. Už som tu, ale počkajte, ale tu nič asi možno nebude. Hodím ešte vás a ono by to teraz ukazuje vzpäť do dediny. To je divné. Akože ja vôbec to nechápem. Takže, dobre. A idem zatiaľ sem, ale idem do tejto kovárny, kúknúť, tu nejaké dobré veci sú, ale potom ma tu nič není, tejto dedine sa opustí, tak potom tu nič nebude, akože kúknem. Aké dobré veci, na to mi bude pomáhať na prechádzanie, kokos. Tu zabijem tvaka, ty poďo, pavučinku vymením a ešte uhlie. Tak, sa to do kratívko. Takže dobre. Ježiš, hačen. A ono mi to tam ukazuje, akože čo to je za sprostosť, kámo. Ono mi to, takže, idem ďalej. Tu mám toto. Hačem, a ono by to zase ukazuje zem. Dúfam, zase nehovorte, že ono je to niekde tu, tejto dedine. Ale kde to je? Kámo, kde? Akože, kde to môže byť? Tuto je nejaký dedinčan, tam, tuto by to ukazuje. A ono by to, takže to ťa hodím zase a ono to ide, tak ja idem kopem. Už toho kopem a neviem, kde to sa nechádza aj... Našiel som to! Yes! Som to našiel. Dobre. Yes. Zapálim faklu, takže ideme. A to je super creeper tam bol, bože. To vidí, tam bol super creeper. Som vidí. Tam bol super creeper. Dobre. Ježiši. Ježiš, tu skeleton. Aj skapni. Sevida. Skeletónska. Staván. A idem. Fakva. Tento, to čo je za sprostosť? Za takúto debilka, ježiš, tento ma zabil. Neviem, ako sa to mal som mať čo spustil tu vidí. Po svatej. Ja som vybával posteľ. Teraz musí sa bude spať. Bože.
niekde, ale ja neviem, ako sa nemám vyspínkať. Ja som sa vyspala, to čo je s tým zombíkom bolo, kámo? To čo mal s tvárou, ty poďme, to čo mu vypuchláš? Čo je? To je ti. Ježiši. Potom. Ako som postavil to seno, ideálne. A ešte tu, ono by to ten pán mi to uľahčilo, ty poďu. Tak to som veľmi dobre. Že to seno mi mománe zachladil moju prdel, ty poďo, však ako ješkové máme, však to má aké šťastie, ty poďo. Idem. Takže ješkové máme. Tu som. Som tu? Počkajte. Fakt. Oni sa tu objavujú. Ale nie, vy páchanti. Si objavujte, sakra. Ako pen prdel. No, už lámem kocku. Ježiš. Ach ju. Stávam atože stávam a uskáčem sem, nebo mane. Ale Majpo sa, neviem, ako musím vyspať, aby som sa tu vždy takto neobjavoval, ja neviem, čo mám Majpo spraviť. Ale môj skin sa otrasne. Tak už som tu. Ježi, tam obvieta. Bože, takto zoberiem si toto kamen tehly a toto ešte obsidian a vyvášam. Ja proti tomuto super mekaterakovi 3500 000. Takže idem takto. Takže stávam. Takže ja som máme kocky. Lámen. Ja som taký debil. Čistý debil. Proste ľudia, lebo prečo sa nespeje reperík, aby som tu bol sakra vyviezť, akože ježku, to je demadov a nemám tekvicu. Zabíj ma. Bože, to sú demania. Ježiši, Pane Bože. Aha. Dobre. Aha, takže Ježiško bavie. Takže prejdem sa tu a nájdem tu vešutejte, ako sa to, ja neviem, ako sa to povie ľudia, ja neviem, ako sa to povie, aby som to bol znižiť ten kevý štávik. Bože, Ježiši, vyzerá tu úžasný celkové, lebo tu tak je motyhov prerobili toto a tam to vidím, tento kryštál. Endeman som vidím. Bože, ma nespadlo, že ja som sa musím posledať do toho, či ja tu vieta ten trak, ty poďo, že to ako tam dome. Sú snajperky. Tak, to bolo zase, že som mobil. Ježiškové bávie, toto musím zostreliť. Ja som kokos, ja to neviem trafiť. Ježiš, ja to neviem trafiť. Au, Endeman. To bol Endeman. Kto to bol? Počkaj, to bol trak z konca sveta, aha. Dobre. To bol ten psa svatý tak. No ja mu teraz budem ako podľa šato, čo? Ty špina! Ja sa ani nepíšel, že by si ma zhodil tome. Kámo, to čo je za špinu? Ty poďo, to čo je za debíva? To čo je za creepera? Ja mu strhnem tie creetratoviči. To čo je za špinu? Creeper čistý, posratý creepko. Čistý creeperman. Ach jo, vidím, ježiš, jo. Idem. Idem. Takže, idem, ľudia, idem. Ale tuto vidím toto. Tú ležičku. Takže musím ju zostreliť. A tu je Enderman. Toto už bol Enderman. A bakopal mi prdel, takže ja budem tiež. Takže ja mu teraz bakopem tiež tú prdel, jeho špinavú čiemnu prdel, vyzerá to ako čiemna potka, ty prdel. Tak ja budem bakopať prdel. Kde si ty, šucha? Joj, ty, ježiši, ty trak opitý.
Ježiši, au, prestaň to vype. Ježiš, ja už som toľko mohol matávok povedať, lebo sa toto video. A čo už? Idem. Aby ma nespadali a nemá kopali ľudia povedať, takže takto idem. A môj skin sa ešte nevrátil naspäť, vyzerá úžasne, hrozne. Tento styl, ako Fero má takého. Takže ja sa ťa idem hore bude. Takto stavám si kocičky. Takto. Musím tam bude určite to a zničiť to. A tu už nemám kocky. Už nemám kocky. Ja si myslím, že toto je malá veša, toto je aká vysoká. Ja už nemám kocky. No, to je vysoká, jak socha Slopoty. Tam sa ešte aj Endermania. To vidí, toto budem koľkej prechádzať. Ach jo, to vidí. Stavaj, obsidia, prosím. Ježiši. Ľudia, ja neviem, kaďa mi vymysť. Bože. Ježišové bábie. Ľudia, nie! Ach jo, ľudia, postavte like a odberal svojčka, vyšak ďalšie čas, už sme skončili Minecraft, ja budem sa vykončiť. Ahojte!